Predstavujeme vám novinku, ktorá si už získala pozornosť 10 000 spotrebiteľov. Matony Essence, minerálna voda bez cukru a sladidiel, ktorá ponúka intenzívny chuťový zážitok a zároveň dokonale reflektuje moderný a zdravý životný štýl. Aby sme tento produkt úspešne uviedli na slovenský trh a vybudovali rýchle povedomie, rozhodli sme sa pre sampling historických rozmerov. Počas 4 mesiacov od mája až do augusta sme rozdali neuveriteľných 180 000 fliaš Matony Essence po celom Slovensku. Na realizácii sa podieľali 4 samplingové tímy, ktoré spoločne navštívili viac než 1087 prevádzok a samplingových miest. Naša cesta viedla cez tradičný aj moderný trh, od obchodných sietí ako Billa, Tesco, Coop, CBA či Koruna, až po nemocnice siete Agel a dokonca aj medzi príslušníkov polície, hasičov a záchranárov. Výsledkom je, že viac než 180 000 ľudí na Slovensku už malo možnosť ochutnať Matony Essence a presvedčiť sa o jej jedinečnej kvalite. Sampling v takomto rozsahu nemá na slovenskom trhu obdobu a je jasným dôkazom toho, že Matony Essence prichádza s ambíciou stať sa dôležitou súčasťou každodenného života spotrebiteľov. Matony Essence. Ovocná chuť bez kompromisov.